dnešný deň je dňom Bielej palice. Túto akciu máte aj v Seredi už minimálne druhý rok. Aké sú podľa vás výsledky a ako hodnotíte reakcie vodičov v Seredi? Reakcie vodičov sú rôzne. Tí, ktorí zastavili, tohto roku sú aj odmeňovaní, dostávajú taký stromček voľný do auta. Myslíme si, že je to dobré, aj oni sami reagujú na to v podstate pozitívne, keď sú odmenení a naozaj si všimnú toho človeka. Stretávame sa aj mierne agresívnymi vodičmi, tí, ktorí nezastavia, alebo stáva sa nám niekedy aj u cyklistov, že obídu toho človeka, čo je absolútne nebezpečné, pretože ten človek môže do neho naraziť. Tí s tým majú trošku problém, automaticky čakajú, že dostanú pokutu, čo sa ale tento deň nerobí. Tak sú napomenutí, dostanú letáčik a už je v ich záujme, keď naozaj si to prečítajú. Je to taká určitá ľudská ohľaduplnosť medzi nami, ktorá by mala byť. Pani, vy ste nevidiaca alebo slabovidiaca. Bežne sa pohybujete po cestách. Ako vy hodnotíte, kedy jete sama? Asistenta, takže ja s tým chodím, keď idem. Sama len tak ozaj málo, že len okolo baráku nejak, ale ináč mám teda asistenta a ten mi pomáha aj doma, aj takto, keď idem k lekárovi alebo do obchodu a tak. Trošku sme sa rozprávali mimo kameru o viditeľnosti tej bielej paličky, hlavne proti slnku, alebo na bielom pozadí dosť tá palička zaniká. Ja viem, že je to v predpisoch, ako má biela palica vyzerať, ale napriek tomu pre väčšiu prevenciu neuvažujete na väčšom zvýraznení nevidiacich pre ich bezpečnosť? Ono, táto otázka je naozaj otázna. Aj sme sa bavili mimo kamier o tom, že ja osobne si myslím, a ako pracovnička, ktorá pracuje s nevidiacimi ľuďmi, vravím to, že oni nechcú byť označkovaní tým, že vyslovene som nevidiaci a preto na mňa dávajte pozor. Sú to takí istí ľudia, ako sme my. Keď ja idem cez priechod prechodcov, mám právo bezpečne cez nem prejsť rovnako ako nevidiaci človek. Chápem, že je to oveľa viacej nebezpečnejšie pre človeka, ktorý má problémy so zrakom, preto aj pani asi povedala, že radšej chodí s tým asistentom svojim, lebo sama sa bojí. Treba väčšie dávať pozor a naozaj ide aj o tú ohľaduplnosť tých vodičov, aby sa to naučili a nielen voči nevidiacim ľuďom, ale aj voči nám vidiacim, aby si nám dávali trošku tú prednosť. Čo sa týka ešte tých bielých paličiek, máte pravdu, že ono by bolo lepšie, kebyže sú možno viacej viditeľné, ale je to tak zaužívané, naozaj legislatívne dané, že je to tá biela palica s červeným prúžkom. V zahraničí aj nevidiaci pes je označený reflexnými bezpečnostnými prvkami a fluorescenčnými, výraznými aj cez deň. U nás som to nevidel, v podstate na tej bielej paličke sú nejaké úzke reflexné prúžky a jeden veľmi úzky červený prúžok, ktorý by mal teda identifikovať nevidiaceho. Ale naozaj v tej cestnej premávke, ktorá sa zhusťuje, ľudia sú čoraz menej všímaví, ide o bezpečnosť. Áno, určite ide o bezpečnosť, to máte pravdu, ale teraz myslíte konkrétne na toho vodiaceho psa alebo stále na tú paličku? Aj. Čo sa týka vodiaceho psa, myslím, že ten je dobre viditeľný, lebo je označený, on naozaj má taký postroj, ktorý normálne psi nemávajú a ide vedľa neho nevidiaci človek tiež s bielou paličkou, signalizačnou, ktorá vlastne máva dávať ľuďom naokolo najavo, že má ten zrakový problém, plus ten postroj toho psa je dostatočne viditeľný. Navyše, naše vodiace psy pre klientov sú tak vycvičené, že oni na ten priechod nevstúpia, pokiaľ to auto nestojí, neexistuje. Máte nejaký odkaz pre vodičov, pokiaľ zbadajú tú bielú paličku? No, tak aby boli trošku ohľaduplnejší. Tí, ktorí sú není, tak aby sa tak troška zodpovednejšie starali, teda zachovali. Ja musím povedať a pochváliť mesto Sereď, čo sa týka vodičov, lebo naozaj tu máme veľmi, veľmi dobré výsledky, čo sa týka toho, keď ide ten človek. Nie len keď tu máme kamery a policajtov, ale aj za bežného dňa, keď chodia ľudia nevidiaci alebo aj vidiaci cez cestu, naozaj tí vodiči sú väčšinou ohľaduplní. Horšie je to už v takých tých väčších mestách. Odkaz máme len taký, aby sme sa všímali navzájom jeden druhého a nebude problém.